A moje indicia je, že natiahnem a vypustím. Natiahnem a vypustím. Ešte máš čas, čeky, pripravuj sa na to, dobre? Pôjdeš, toto je to povolanie. Natiahnem a vypustím. Naftu. Vieš čo, mňa niekedy natiahne a nevypustím. Zadržím. Nevypustím. A jo. Tedy. Tedy všetci utekajme. To je takzvaný usmev. Daniel ešte mladý, nevypustím. Usmev cez zuby, nevypustím. Moje, nedám nikomu. Už som ťa nastrávil. Ja, mi zle prišlo. Dobre.